Vážení a milí študenti, takto pred 8 rokmi sme tajne dúfali, že naša fakulta si nájde svoje stále miesto nielen v srdciach zamestnancov, ale predovšetkým v srdciach našich študentov. Som nesmierne rád, že najmladšia fakulta Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre otvára svoj ďalší akademický rok. Za posledné roky sme zvládli veľa náročných úloh, ktoré boli spojené s prípravou a zabezpečením nových študijných programov, kvalifikovaných pedagógov a v súčasnosti s organizačne a finančne náročnou rekonštrukciou budovy fakulty. Zvládli sme aj niekoľkomesačnú prípravu komplexnej akreditácie, v ktorej sme nielen obhájili, ale ešte posilnili pozíciu našej fakulty stredoeurópskych štúdií na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. To všetko, tak povediať, za pochodu popri zabezpečovaní našich hlavných povinností. Dnes naša fakulta zabezpečuje 15 študijných programov na 1. až 3. stupni. Za ostatné roky sme výrazne zlepšili svoje výsledky v pedagogickej, výskumnej a publikačnej činnosti. Do budúcna si kladieme ešte veľa cieľov, ktoré by mali z môjho pohľadu výrazne prispieť k lepšej a kvalitnejšej organizácii štúdia na Fakulte stredoeurópskych štúdií. Milí študenti, vítam vás v novom akademickom roku 2011-2012 a osobitne vítam študentov prvých ročníkov. Fakulta stredoeurópskych štúdií si pre vás v novom akademickom roku pripravila opäť pár noviniek. Ponúkame vám v súčasnej dobe nielen stabilné a doposiaľ známe, ale aj dva celkom nové a zaujímavé študijné programy, maďarsko-slovenský bilingválny mediátor na bakalárskom stupni a prekladateľstvo a tlmočníctvo, maďarský jazyk a kultúra, slovenský jazyk a kultúra na magisterskom stupni. Naďalej ostáva našou prioritou neustály kontakt s vami, milí študenti, zabezpečovaný nielen osobným kontaktom na akademickej pôde, ale aj vzhľadom na dobu prostredníctvom sociálnych sietí a oficiálneho webu Fakulty stredoeurópskych štúdií. Po celú dobu našej existencie sa snažíme podávať informácie tak, aby ste boli informovaní vždy ako prví. Samozrejme, že ďalšou z našich priorít je pre vás zabezpečiť kvalitné, technicky zabezpečené a pohodlné študijné priestory. O pár týždňov tak budete mať možnosť využívať novo zrekonštruované priestory v budove Fakulty stredoeurópskych štúdií. Už teraz vám viem zaručiť, že budú spĺňať všetky náležitosti štandardne vybavených univerzitných priestorov. Chcem vám pripomenúť, že štúdium na našej fakulte je aj o mimoškolských aktivitách, na ktorých sa môžete priamo podieľať alebo sa ich zúčastniť. Fakulta stredoeurópskych štúdií ponúka nielen vedecko-metodický seminár orientujúci sa na rôzne zaujímavé témy z prostredia Strednej Európy, ale aj rôzne poznávacie pobyty po území Slovenska, ale aj v susediacich štátoch, zameriavajúce sa na spoznávanie iných národov, kultúr a mentalít. Keďže v novembri oficiálne začína obdobie vysokoškolských beánií, už teraz vás srdečne pozývam na beánie Fakulty stredoeurópskych štúdií, ktoré každoročne pripravujú naši starší študenti práve pre vás, milí prváci. Aj napriek tomu, že naša fakulta je mladá, táto udalosť sa stala tradíciou a získala si priazeň študentov a pedagógov. Pevne verím, že ste vstúpili do nového akademického roka pevným a sviežým krokom. Prajem vám veľa úspechov vo vašom štúdiu a veľa krásnych okamihov spojených s Fakultou stredoeurópskych štúdií.